Tak, pritlaž na tú spodnú. Tak, na spodnú, výborne. Na spodnú, áno. Super. Na spodnú lyžu. Výborne, domuško, krásne ideš. A hop, na spodnú pritlač. Krásne. Moc sa neopieraj dozadu, dobre? Musíš byť dopredu obretý. Toto je krásna zakrutá. Vydaj vyrovnané lyže. Krásne, na tú stranu. Zakrutky. Výborne. Super, tak, tak, presne. Na spodnú lyžu pritlač, tak, výborne. A hop. A hop. A pritlač. Tak, super. Výborné. Zakrutý, zakrutý. Pomal. Tomik, pomal, tu je strmý kopec. Počkaj, zastaň, zastaň. Tak, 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 tak to. Stoj. Ako pôjdeš, dobre? Ako ti ide? Dobrý kopec je, nie? No veľa ľudí tu ešte nejazdilo, pozri sa. No, tak poď. No to je rád rátne vyplatné. Výborne, super, pritlač na spodnú lyžu. Prehod nožičku, na spodnú, tak, a teraz hop. Výborne, super, Domi, krásne ideš. Nádhera. Pomal, oddychneme si, zastaň, zastaň. Neoddychneme. Neoddychneme. Tak oblúky pekne, dobre? Do protisvahu choď, do protisvahu, radšej oblúčiky rob. Tak, do protisvahu, tak, vyrovnaj lyže, neboj sa. Tak, a do protisvahu môže ísť, tak. Keď ti ide rýchlo, tak do protisvahu sprav taký väčší oblúk, takýto, tak. Tak a takto, do, viacej, dobre? Dobre, poď oblúk. Hop, vyrovnaj lyže, tak. Nie až tak, aby si zastal, dobre? Perfektne, perfektne, Dominik.